Obyčejný člověk, prožívám, co neznám, pocity pro mě tabu. Objevil jsem je za den a všechno nechal vzadu. Potom vám požehnám, tím si pročistím hlavu. Procházím lesem sám, slyším jen čumět vodu. Vodu, slyším jen čumět vodu. Vnímám tě slova, meditáciu, já počujem těp. Všetko to závisí na vnútornom pokoji, vďaka němu môžem poznávať svet. Meditácia pre mňa znamená počuť ticho, keď všade je hluk. Sústredenosť a koncentrácia ťa privedie na miesto tam, kde je kľud. Harmonia je to, čo mi prináša vnútorné ticho. A melódia je to, čo mi prenáša vibrácie skrz celé telo. A práve zažívam niečo, čo popísať ti bude pre mňa fakt ťažké, ale vnímaj ten text a pochopenie budeš mať naopak ľahké. A práve túto harmoniu, kamo, chcem prežívať každý deň, lebo keď prežívam tú vibráciu, okamžite viem, že meditujem a že počujem to práve ticho, ktoré tak strašne potrebujem. Ktoré potrebujem, že počúvam vlastne tie, ktorý týka teraz ako tento čas, ktorý zastavujem. A práve túto harmoniu, kamo, chcem prežívať každý deň, lebo keď prežívam tú vibráciu, okamžite viem, že meditujem a že počujem to práve ticho, ktoré tak strašne potrebujem. Ktoré potrebujem, že počúvam vlastný deň, ktorý týka teraz ako tento čas, ktorý zastavujem. Čas, ktorý zastavujem. Ja takto meditujem.